Prežil som 100 dní v stredoveku na Minecraft Hardcore. Toto video je zostrih zo streamu, ktorý nájdeš v popise. A je to pokračovanie série, takže ak si nevidel prvý diel, tak ho nájdeš v popise. Nebudem už ďalej zdržovať, uži si video. Fú, ale ten armor je tam veľmi zle. Ja som nechal doma spellbook. Risknem to. Stačia mi spellbooky z jedného modu, podľa mňa nepotrebujem aj tie druhé. Dobre, spawner spawnuje len na 16 blokov od hráča a spawnuje 4 bloky od seba. Potrebujem spraviť 2 bloky vysokú stenu na 4 bloky. Takže 1, 2, 3, 4. A idem rýchlosti doniesť spawnery. Dobre. Najhoršie bude tam dať ten tretí spawner. Pretože tento tam dám bez problémov. Druhý mám tu ready. No a tu som dead. Povie, že to nevede vyliesť. Dobre, stihol som to zablokovať. Fú. No a teraz tento spawner vie spawnať aj mimo. Čože je problém, ja to potrebujem rýchlo si vybiť. Dobre, to nebol až taký problém. Problém bude ten ďalší teraz. Vezmi to, dobre. Mám slownessu, keď to nesiem, a zároveň po mne idú brúti, ktorí sa pohybujú pomerne rýchlo. Takže to musím rašnúť, tady to. Tak. Dobré. Pozri sa už na tú rýchlosť, koľko ich to produkuje. Povedzme, dačo takéto, a teraz keď skopem toto. Nie, takto môžem. Oh shit, no dobre, to bol silný hit. Nebudeme to siliť. Pre zatiaľ viem, že tie dropy padajú k ním. Tie dropy vyriešim potom. Dobre, nechám to zatiaľ na 35 levelov. A letím domov. To sú epic itemy. Z toho som dostal tieto Arcane Sands. Tu mi čo chýba, Smoothstone a enchantiak. Potrebujem nový enchantiak. Takže v rýchlosti urobím nový enchanting table. Takto. Simple reforging table. A ten rovno aj upgradenem na poriadny reforging table. Na to potrebujem netherite ingot a nether bricks. To viem ísť nakopať. Dobre, teraz to viem upgradenúť týmto, mám potrebujem netherite ingot, takže ja si ho v rýchlosti vycraftím. Poriadny reforging table. Výborne. Dáme sem. Ešte potrebujem gem cutting. Toto. Takto. Super. Teraz to bude cinkať kladivom celý čas, hej? Výborne. Takže potrebujem to ísť vycraftiť. Dobre, koľko toho spravím? Tak to dáme 24, to podľa mňa bude pre zatiaľ stačiť. A tým potrebujem toto spraviť. Zoberiem si napríklad helmu. Dobre, ale mám veľa levelov, takže ja by som v rýchlosti skúsil kúpiť skillpointy nejaké. Viem len dva kúpiť. Takto. A potrebujem sa dostať k tomuto 50% experience from mobs. To mám nejaký quest. To 5 levelov, to si ešte zatiaľ nechám. Všetky tieto gemy, ktoré nepoužijem, rozbijem na 14 týchto dustov. Teraz potrebujem upgradenúť tieto dva cracked na lepší úroveň. Získam toho chip, teraz dám chip do toho. Spraví mi to float. A z float, keď dám takto. Funguje prosím tooltip. Zomrie tam až 9.
Alebo no, budem zobrať všetky zelené alebo všetky modré, tak ja radšej všetky zelené. Dobre, plus 20% max health a to je presne niečo, čo by som si dal na chestplate. Takže chestplate, tento gem a mám 20% max health, takže mi to pridá nejaké tie HPčka. Teraz keď sa dojem, alebo skôr to bude rýchlejšie, keď sa healnem, tak mám už tretí riadok, let's go! Dobre, prezatiaľ rozbijem všetky tieto gemy. 23, super. Plus 1 level to all existing enchantments. To chcem určite upgradenúť na ten ešte lepší. Takto, takto. To je stále jeden level? Plus 12, to som trošku wasteol teraz, no. To je škoda, teraz nemám čím už reforgeovať. Ale vieme ešte niečo upgradenúť, takže asi by som upgradeol toto. Teraz sa potrebujem uistiť. Dá to plus 2 levely. Dobre, plus 2 levely na existujúci protection. Teraz by som mohol enchantovať napríklad čapicu. Protection 4, výborne. Mana Regen 3, okej. Okay. Dobre, budem musieť veľa z týchto vecí reforgenúť, ale momentálne na to nemám prostriedky, takže toto si poodkladám. Na to pánky by čo padlo, Protection 4, takže takto. Unbreaking 4, Depthstrider, Featherfalling, no už len Mending tam chýba. 3, 4, 5, 6. Dobre, ja tu chcem spraviť nejakú takú tú miestnosť, kde budem kolektovať. Keď skopem toto, nemôžem ma zabiť, hej. Dobre, tým pádom ich môžem pustiť sem. To som nechcel robiť. Vyliez, dobre. Som jemne nedomyslel. Tak. Som ho oblodnejšie. To musím dať oblodnejšie, nech mi z toho budú utekať. Budem zabíjať mimo toho. Mám 41 levelov, tak to berem skill pointy. Ja som tam to nepoužil vtedy omylom, nevadí. Tak. Mám XPčka s mobou. Confirm. No. Tak, oni nalozia sem. Tu ma ešte vidia. Toto si zastaviam, lebo už mi sa tento vliezol. Strašne rýchlo to ide. Sorry bráško, ale... irituješ ma. No. No jasné, padajú mi presne tieto veci, ktoré viem rozložiť na tie lepšie... no na lepšie veci. 47 levelov. Dobre, to sú všetko fialové itemy, ktoré ja takto vlastne rozbijem. A teraz môžem ísť reforgenúť plus 6 max health, len na to potrebujeme 60 levelov. Čož není až taký problém získať podľa mňa. Tí brúti majú 200 HP, ich stále viem farmiť. Dobre, a najlepšie na tomto všetkom je, že ja tu mám stále nejaké levelíky za quest, takže... plus 5 levelov. 6 srdiečok, nejaký magic power a podobné srandy, max mana. Dobre, máme reforžnuté, mám svoj prvý reforž za sebou. 5 max health, pozri, aha, jaké pekné. Pridáme tam toto. Výborné. Na helm mohol konečne padnúť niečo dobré. 7 max health, alebo 5 max, 59 levelov, takže ja tam len v rýchlosti skočím. 60, jak nič. Zase domkou. 7 max health. Nice.
Witch Eye. Witch Trophy, okej. Okay. Som si aj nevšimol, že mám za toto quest. Kam to dám? Sem to dám, takto. Ha. Toto a toto má Unbreaking 3 Fortune 3. Čo môžem hodiť spolu s týmto. Dobre, k tomuto hodíme Sweeping Edge a Looting. Krása. Toto spojíme za 8 levelov. Už na Unbreaking 3 Mending, potom kľud nejaký Respiration alebo také niečo. Unbreaking 3 Aqua Affinity a hodí to na tú helmu. No, to sa mi hneď páči o niečo viacej. Helma a... Vie to dať Mana Regen 4? Vie to dať Mana Regen 4. No pozor! Tomu vravím čapica. Unbreaking 3. Áno, ten tam určite potrebujem takto. Sharpness Bane. Sharpness... Ďalší nejaký iný Bane. Moje otázka je, či tam ide do toho, či to dá Smite 5. Nedá to Smite 5, pozor. Takže tam je trošku škoda v tom. 20 level, 9 levelov, ale pozri, koľko to má enchantov konečne. Dobre, na chestplate určite dáme Unbreaking 4. Výborne. Takže toto a Feather Falling 4 na Feather Falling 5. Unbreaking 4. Unbreaking na Unbreaking 5. To spraví. A má to zvýšie mana boost na mana boost 4. To spraví. Fireprot tam hodí? Hodí tam aj Fireprot. Ty kokos, to bude čapica toto. Sharpness 4. Sharpness 5. Na tie boty by mohli ísť mana regen a mana boost. 42 levelov a pridá to 2 enchanty. Idem naspäť do toho nedru dokončiť tie armory. Cool. Príjemný krompačik. Dobre, budem toto trošku musieť vymeniť za sleby niektoré časti. Dobre. Ďalšie 2 enchanty. To som veľmi rád, že som zrovna si vybral týchto brutov, pretože z toho sú neskutočné akože pálky, čo sa týka tohto. Let's go, štvrtý riadok som práve začal. Štvrtý riadok HPčiek. Práve, že potrebujem sleby tam, kde oni stoja. To je strašne mimo toto. To je všetko. 6 max health, lepší armor, max mana, mana regen, dobrá. Šporím 90 levelov na toto. Nice, 90 levelov, vezmem si ešte odtiaľto loot. Dobre, dávame sem toto, toto, toto a chceme to za 90 levelov reforgenúť na plus 6 max health a nejaké ďalšie atribúty. Toto spojíme s FI 4, čistou. FI5 Unbreaking 3 Fortune 2, tu už je Fortune 3, že? Teraz na toto hodíme Fortune 2, takže to je FI5 Unbreaking 3 Fortune 3 a FI5 Unbreaking 3 Fortune 3. Teraz ich spojím spolu, aby bol tento prvý. FI6 Unbreaking 3, Unbreaking 4 Fortune 4. Výborné. Nejaký block reach, nejaký mining speed. Kde je obyčajný villager? Librarian, čože super, len zistí, kde máš ešte lekternu. Aha, výborne. Reactive 1. Z Reactive jednotkou si viem urobiť automatické healovanie, že mňa to bude automaticky samohealovať a to ja asi snáď chcem. Že mňa to healne vždycky, keď dostanem hit. Takto. A môžeme sledať iného Librariana. Som sa na chvíľku zľakol, že nepadá to. Neverím. Dokonca ešte aj 10 emeraldov. Výborná cena. Čapica Mandy. Chestplate Mandy. Keďže mám skilly na to, že za každý enchant mám vlastne HPčka, plus mám tieto HPčka zdvihnuté a všetko, tak akože mám prvé pol HPko zo 6. riadku.
Dobre, takže ja pôjdem tadialto a upgradenem si tieto HPčka. Takže ja si nakúpim maximum skill pointov len 4. Dobre, tu mám 1, 2. Teraz máme 5% damage za každý enchant. Za každý enchantovaný level na weapon. A teraz chcem otvoriť gatewayu. Aha, musím otvoriť na druhej strane. A tam to končí. Najbližšie pôjdem dávať vlastne damage za gemy, 5% armor a zvyšovať k tomuto. A teraz treba mennúť armor. Čaute, chlapci. Aha, armor celý opravený, chápem. Reaktív 2. 72 levelov za reaktív. No jasné, 24 levelov, krásne. Dobre, tieto levely by mi už konečne mohli dať dostatok skill pointov. 7 až, super. Takže armor, armor, 5% armor. 15% durability, 15% damage if you have gems in weapon. Výborné. Ešte to trošku zvýšime a max health per gem per in armor. Výborná vec. Konečne sa zacínam cítiť bezpečne. A teraz už len pôjdem trošku porecordovať. A môžem na najbližšom streame ísť konečne na bossov. Všetky tieto fialové itemy. Chcel vyžnúť 17 týchto srand. 31 plus toto. Dostanem Bad Omen vždycky keď blokujem. To si nechám kvôli... No kvôli raidom. Najprv potrebujem toto duplikovať. To sú aké? To sú ešte len chip. Takže tam potrebujem toto, toto. Dobre, z toho spravím tento float. Takto, takto, takto. Teraz to s týmto upgradenem na epicky. To kľudne môžem tam nechať toto. Teraz to vymením. Takto. Epic, epic na jeden legendary. Dva epické na jeden legendárny. A dva legendárne upgradenem na Perfect Guardian Gem s 30% lifestealom. Infinity Stones. No a 30% lifesteal ide na moju zbraň. Až na to, že tam je overheal, aha. Dobre, čo presne robí ten overheal? Ste v rýchlosti nájdem, lebo ja som tak trochu potreboval jednu vec, ktorú teraz zistím, že sa vlastne nedá dať na heavy weapons a preto mi tam nepadala. Absorption shield, aha, okej. Dobre, takže to je lifesteal, ale s absorptionom. Tak ja som hlúpy, takže toto teda neberiem, pretože to nemá overheal. Už som chcel túto, hej. Výborne. 20% overheal. Dobre. A teraz cez toto hodíme na toto ešte ďalších 30% overheal, 20% overhealu. To si poďme vyskúšať veľmi rýchlo. Dobre, flawless, mám 30% armor toughness, to si hodím asi na chest plate. Gate majú najviac slotov, tak to hodím na gate. Na shield to nebudem dávať. Shield nejdem upgradovať, lebo shield asi aj prestanem nosiť. 5% do všetkých štatistík. 40% speed. 2 max health, povedz, že to bude 3 max health, 4 max health dokonca. A tie gače už necháme gačami. To bude všetko teda pre dnešok. Maj sa krásne. Vidíme sa u ďalšieho a zatiaľ čau.